Vítajte opäť po týždni pri ďalšej epizóde Security Sunday, vášho týždenného prehľadu noviniek a zaujímavostí zo sveta cybersecurity, ktorý vám prináša spoločnosť SysNet. Zraniteľnosť DeepSeek AI. Tento týždeň bola odhalená závažná bezpečnostná chyba v systéme čínskej spoločnosti DeepSeek AI. Výskumníci zo spoločnosti Wiz objavili verejne prístupnú a neoverenú databázu ClickHouse, ktorá obsahovala citlivé údaje vrátane histórie chatu používateľov, tajných kľúčov a prevádzkových metadát. Zraniteľnosť umožňovala úplnú kontrolu nad operáciami s databázou a potenciálne zvýšenie oprávnení v prostredí DeepSeek. Databáza používala rozhranie ClickHouse HTTP, ktoré umožňovalo vykonávať ľubovoľné dotazy SQL priamo cez webový prehliadač. Spoločnosť DeepSeek po upozornení výskumníkmi zraniteľnosť rýchlo zabezpečila. Incident však vyvolal značné obavy o bezpečnostné postupy spoločnosti a ochranu údajov používateľov. V reakcii na toto odhalenie taliansky úrad na ochranu údajov zablokoval prístup ku DeepSeek v Taliansku. Apple opravuje zraniteľnosť typu Zero Day. Spoločnosť Apple nedávno opravila kritickú zraniteľnosť typu Zero Day označenú ako CV 2025-24085. Táto bezpečnostná chyba bola objavená v komponente Core Media, ktorý je súčasťou mnohých produktov Apple, vrátane iPhoneov, iPadov, počítačov Mac, Apple Watch, Apple TV a Apple Vision Pro. CV 2025-24085 je klasifikovaná ako zraniteľnosť typu Use After Free, ktorá umožňuje škodlivým aplikáciám zvýšiť oprávnenia na napadnutom zariadení. Spoločnosť Apple potvrdila, že táto zraniteľnosť bola aktívne zneužitá. V reakcii na túto hrozbu spoločnosť Apple vydala bezpečnostné aktualizácie pre všetky dotknuté operačné systémy. Patria medzi ne iOS 18.3, iPadOS 18.3, macOS Sequoia 15.3, watchOS 11.3, tvOS 18.3 a visionOS 2.3. Tieto aktualizácie obsahujú opravy, ktoré by mali zabrániť ďalšiemu zneužívaniu tejto zraniteľnosti. Spoločnosť Meta odhalila Zero-Click Spyware v aplikácii WhatsApp. Spoločnosť Meta, vlastník aplikácie WhatsApp, odhalila spyware kampaň izraelskej spoločnosti Paragon Solutions, ktorá bola zameraná na približne 90 novinárov vo viac ako 20 krajinách. Pri útoku bola použitá metóda Zero-Click, pri ktorej obeť nemusí vykonať žiadnu akciu, aby infikovala zariadenie. Spyware sa šíril prostredníctvom škodlivých súborov PDF, zasielaných v skupinových konverzáciách v aplikácii WhatsApp. Spyware s názvom Graphite umožňuje útočníkom prístup ku všetkým údajom zariadení vrátane šifrovaných správ. Spoločnosť WhatsApp zaslala spoločnosti Paragon právne upozornenie, aby zastavila tieto aktivity a informovala dotknutých používateľov o riziku. NuKeep zaznamenal v roku 2024 viac kybernetických incidentov ako v predchádzajúcich rokoch. Národný úrad pre kybernetickú a informačnú bezpečnosť zaznamenal v roku 2024 celkovo 268 kybernetických bezpečnostných incidentov, čo je najviac v histórii. Najväčší podiel na zaznamenaných incidentoch tak v tomto roku mali DDoS útoky, ktoré spôsobila najmä ruskojazyčná hackerská skupina NoName 057. Hoci sa tieto útoky výrazne odrazili na krátkodobých výpadkoch napadnutých webových stránok, nespôsobili dlhodobé škody. Hrozba útokov ransomwareu však naďalej rastla a NuKeep ich každý mesiac zaznamenával v menších jednotkách. Hoci predstavovali menej ako 11% všetkých zaznamenaných incidentov, z hľadiska bezpečnosti predstavujú výraznú hrozbu. Medzi špecifické udalosti roku 2024 patril globálny výpadok softvéru CrowdStrike Endpoint Detection and Response. V Českej republike boli následky menej závažné ako v niektorých iných západných krajinách, napriek tomu v tejto súvislosti zaznamenali 9 incidentov. Rok 2024 potvrdil dlhodobý trend, význam bezpečnosti v kybernetickom priestore rastie, povedal riaditeľ NuKeep Lukáš Kintr. A tým sa končí zhrnutie za 5. týždeň. Ak sa vám epizóda páčila, budeme radi za like a odber a ak chcete vždy o novej epizóde vedieť ako prvý, nezabudnite kliknúť aj na zvonček. Tieto, ako aj ďalšie novinky a zaujímavosti nájdete vždy na našom webe a sociálnych sieťach sysnetshield.com. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšej epizóde Security Sunday.